Našla som v perovej bunde prsteň a práve mi napísal, že by ma večer chcel pozvať do reštaurácie. Nie. Ja zamiloval som sa do inej ženy. So zlomeným srdcom odišla pracovať na vidiek. Na opatrovateľku ste príliš pekná. A okrem mrzutého starca si musí poradiť aj s jeho synom. Si tá najkrajšia žena, ktorá mi prvýkrát vyrazila dých. Nepáči sa vám, keď sa zamestnankyňa zamiluje do vášho syna? Romantický príbeh Ingy Lindströmovej. Srdce hovorí áno, ale rozum a všetci okolo mňa nie. Ale na žiadnu nehľadel tak ako na teba. Úžasná Elin. V sobotu o 20:00 je na Doma. Vyhradené pre lásku.